Ako všetci veľmi dobre vieme, základom slovenčiny je čo? Gramatika. Však? No. Ja značka, gramatika. Takže no, ideme na to. Tak, ideme na to. Presne tak, tu som si pripravil pre teba perečko a papier. A budeme písať diktát. Ja budem diktovať a ty budeš písať. Rozumieme sa? Aha. No, výborne. No, takže prejdeme na to. Máš rád risotto? Je to jedlo z ryže. Maroš, ale však ty mi nemusíš vysvetľovať, co je risotto. Ja už som nieraz risotto jedol, hej. Risotto je jedlo z ryže, to každý zná, i malé decko. A ja mám rád ešte, keď z risotto je také mesko, alebo také grybiky, alebo co. A posruhaný syrik a zo skvašnú ogúrku ho mám najradšej. Áno, mám rád risotto. Ric, ja sa ťa nepýtam na to, či máš rád risotto. Teraz ešte pýtal. No nie, no tak ja ti tu niečo diktujem a ty to máš písať. Ja... To je diktát. Aj. Diktát. Dobre, už píšem. No. Áno. Mám rád risotto zo kvašnú ogúrku. Čo to píšeš? Nie takto! A jak? Hric, prosím ťa pekne, písal si už vôbec niekedy diktát? Maroš, naškeľujem, diktáty už mám za sebou. Hej, no tak prosím ťa pekne, prečo nepíšeš presne to, čo ti diktujem? Ja, no. Aha, čekaj, akože... Toto, co ty povieš, toto ja mám doslova napísať, hej? No samozrejme. No i Mároš, ale to si mi mohol na začiatku povedať, že tu mi dávať hadánky, no. No takže píš ešte, no dobre, píš. Máš rád risotto? Je to jedlo z ryže. Máš rád risotto? No. Miki? No. Je to jedlo z ryže. No, výborne, dobre, no, poď. Tak, a to čo je? Ja to už je krasopísne napísané. No to áno, ale rýža sa odkedy píše s mekými? Počkaj, risotto je so s mekým a tá rýža potom? No nie, no tak ako risotto súvisí s rýžou? Máš pravdu, hej, nejak. No. Ale môže ešte písať z meke? Za to, že napríklad, hej, ja som hric a píšem meke, ale inakže som tvrdý.